Ja, vi har vet. Ja, det är honom. Det är honom. Vakten händer till oss. Det är en fucking doppel. Jag tror att han har batteri i stan. Thank you.
tu jak svinja. Teplo, veš? Ja práve sa na nohy necítim. Na nohách mám odpalené od obilavy, veš? No, vypni si to rapkať do prdá, že to vie, ako ruší. Doma kozu. Doma kozu. Doma kozu, ako je rapkať. Čo si, dal zoom? Ty máš aj zoom? Prvý? Poď prvý. Máš tu na niečo svetlo. Kdyby niečo, víš. Pretože radím, keď to sme svetí, že vidíme len svoj tieň a nič viac. Tu nohy, ale... Tu na tebou. Viac menej oddychovka domov. No. Takto pekne pomaličku. Viete, čo ty som stále? Nerapkaj. Tak vás stále, nerapkaj. Tak je to, že je to. Pozitívne na tento výlete je svedlo. Viem, aké si objednám, takto to vidieť aj ja. Tak ja zasiem, veľmi rozdiel. Zasvietím, veľmi rozdiel. Vy zasiem, čo prdeli. Ako aj ja vidím, aj som videný s týmto hlavne. Je rapidný. Poď svieti, kde 10-krát výkonnejšie. Hej,
tam strašne zrnice, keďže si asi zvyšilo samo ISO automaticky. Uvidím, nech to prídi, ak to nahrávam v noci. Len to lampu, ak to uvidím, ako bude prídi. Bude, no. A možno aj tie naši debilné keci. No.
Toot, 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 toot.